Priatelia, vitajte odznova v ďalšej epizóde podcastu Odznova. Dnes budeme mať smutno, vážno, veselú tému a verím, že vás to bude s nami baviť. Mojím hosťom je naozaj skvelá žena, ktorá našla v sebe veľa odvahy, pretože pred niekoľkými rokmi, keď čakala dieťa, vytúžené dieťa, jej bolo povedané, že dieťa bude mať raz štep, prečítam to presne, lebečnej a spinálnej chrbtice, chodiť nebude a bude prakticky celý život na hadičkách. Marika sa rozhodla a cítila nejak vo svojom vnútri, že to tak nemusí byť. Podpísala reverz, na potrat nešla a ako celý ten príbeh pokračoval a aký život dnes Marika žije, tak k tomu vás pozývam nielen ja, ale aj Marika. Marika, som veľmi rada, že môžem byť dnes s vami a u vás. Ďakujem vám, Martinka, že som mohla byť aj ja vo vašom podcaste a že môžem porozprávať to, čo sa mi udialo. Ja sa veľmi teším, pretože Marika je jedna veľmi odvážna žena. Chcem ešte aj poďakovať, že ste ma pustili k vám domov. Zase sme tu dnes vyrábali také podcastové štúdio. Tak robili sme, čo sa dalo. Veríme hlavne, že zvuk bude v poriadku a snáď na nás aj uvidíte, ako sme to tu zostavili. Povedzte, ako to bolo, keď ste sa dozvedeli túto informáciu? No, bolo to veľmi, veľmi náročné, veľmi ťažké. Mne sa v podstate zrútil svet, pretože to bolo už moje štvrté tehotenstvo a bolo to vlastne, čakala som ešte len druhé dieťa. Pretože ja som prvýkrát potratila, potom sa mi narodil prvý syn. Medzi tým bolo vlastne takmer 5 rokov pauza, lebo som mala problémy, nedarilo sa cysty, polypy, myomy. Predtým sa udialo mimo maternicové tehotenstvo, pri ktorom som skoro zomrela a mi povedali, že už s najväčšou pravdepodobnosťou deti mať nebudem. A to bolo veľmi náročné pre mňa a keď som si tak povedala, že OK, tak zaraz pustila to teda, tak sa mi podarilo otehotnieť štvrtýkrát, ale bolo to také náročné. Prvé 3 mesiace som logicky ani nedýchala, že či naozaj znova nepotratím a potom je to vlastne v 20. týždni, keď mi robili testy na tie alfa-fetoproteíny, tak výsledky prišli zlé a odporúčili mi lekári ísť na amniocentézu, čo je odber plodovej vody, aby sa 100% potvrdilo vlastne z genetiky, či tam je nejaká porucha alebo nie. No a jednak to vyšetrenie bolo veľmi, veľmi nepríjemné, pretože už máte vlastne brúško, ste v polke tehotenstva a vám takouto veľkou ihlou prepichujú vlastne to brucho. Ale tak to nebolo nič, lebo ja som vlastne tak očakávala, že však čo, konečne sa všetko podarilo. A keď som išla pre tie výsledky, proste som si myslela, že to mi povedia, že budeme mať krásnu, možno ružovú Aničku, že bol prvý chlapec, druhé bude dievčatko. A pamätám si, na ten deň bolo to presne na Mikuláša a ja som išla z firmy od klienta, nesla som darčeky, tak už podvečer som sa zastavila vlastne pre to vyšetrenie, kde si bolo treba pre to prísť. A úplne ma posadili, vlastne pán profesor bol veľmi nervózny, že som prišla takto neskoro a dajú vám, položili predo mňa pohár vody, posadili a vlastne mi sucho iba oznámili, že nebudú chodiť okolo horúcej kaše, že ma čaká diagnostika presne raštieb lebečnej a spinálnej chrbtice a úplne, že som nepočula nikdy o takomto niečom, lebo som vedela, že len raštieb je vlastne taká tá pusina, ale mi pán profesor povedal, že toto je vlastne kozmetická úprava úplne s takým nejakým chladom, že toto sú úplne vážne veci, pretože to dieťa bude vlastne celý život ochrnuté, bude na vozíku a je to, v tom je to, že nemá poškodený mozog, čiže on bude vedomí si všetkého, ale vlastne bude stále na vozíčku. Čiže bude mať nejaké hadičky, záleží, ktorú časť vlastne postihne. Ja si len pamätám, viete, ste tehotná, očakávate niečo. Ponahvala som sa vlastne k tomu staršiemu synovi s darčekmi. Už bola skoro tma, alebo vlastne to je december. A úplne sa mi zatmelo v hlave. A ja som sa akože rozklepala, fakt som nevedela, akože čo sa mám pýtať, vlastne len čo mi hučalo v hlave. Som si pamätala, keď mi povedal teda ten pán profesor, že mám na to maximálne týždeň, že medicína aj v takýchto prípadoch, keďže len prvé 3 mesiace je dovolená interrupcia,
takže mám možnosť vlastne ísť to dieťa akože nejakým spôsobom potratiť. Mám na to maximálne týždeň, že uvedomte si, aké by to bolo. Komplikovaný život pre vás, pre ňoho, proste okolo toho kopec veci. Čiže ja ani neviem, ako som sa vlastne odtiaľto dostala. Pamätám si úplne, že ísť domov bolo pre mňa hrôza. Tma pred očami, slzy. No, skúste to, Marika, sa vrátiť. Že vy vlastne odchádzate od toho lekára, je Mikuláša, áno? Možno bol už aj sneh, ano. Neviem. Bol sneh, všetko biele, ľudia sa tešia na Vianoce, svietelka svietia. A vy máte vlastne prísť domov za svojou rodinou, manželom a dieťaťom. A ako ste prišli? To bola najhoršia cesta, vlastne išla som autobusom. A ja ani neviem, ako som vystúpila, proste to sme bývali ešte na sídlisku. Ako som otvorila tie dvere, a ja som sa vlastne zosýpala v tej predsieni, manžel ani nevedel, že čo sa deje, tak nejako sme potrebovali uhrať tú situáciu vlastne pred tým starším synom, aby mal ako tak toho Mikuláša. A ja som nebola schopná ani rozprávať, čiže ja som až na druhý deň manželovi proste tú hroznú diagnózu oznámila, lebo on nevedel, že čo sa deje. Vy ste mu to nepovedali v ten deň? To bolo vlastne bolo to tak večer, úplne najprv sme potrebovali, lebo ten syn tam čakal, ten malý 5-ročný a bolo treba hrať nejaké to divadlo. A mne krvácalo tam to srdce, čiže keď išiel on až večer vlastne spinkať, som mu bola schopná povedať. A celý ten čas, ako ja neviem to teraz, za čo sa vo mne, aká strašná bolesť vlastne odohrávala v tom srdci. A aj manžel sa vlastne z toho akože ostal prekvapený, v šoku, že toto sme vlastne ani jeden z nás nečakali, že štvrté tehotenstvo a zrazu ešte takáto diagnóza. Tak týždeň na rozmyslenie. Začal sa veľmi, veľmi náročný týždeň v mojom živote a potrebovala som vtedy tam mnoho vecí pochopiť, pretože týždeň je neskutočne krátka doba. Zvlášť, keď ste v nejakej tej traume, alebo naozaj to bola trauma, zosype sa vám svet, nechápete prečo, na čo, úplne padnete do čiernej diery. A stále som zvažovala, čo urobiť a vtedy sa vlastne udialo to, že som pochopila, do takej pokory som prišla, keď som začala chápať všetky tie ženy, ktoré, povedzme, sa rozhodli z akýchkoľvek dôvodov ísť na, či už na bežnú interrupciu, alebo aj na ten potrat v tom vyššom štádiu tehotenstva, lebo nedá sa to popísať slovami, kým to človek nezažije, čo všetko akože cítite. Ale čo mi veľmi pomohlo, čiže ja som začala akože rozmýšľať, samozrejme, klamala by som, keby neprišli také tie dni, lebo deň za dňom ubiehal, v noci nespíte, o nejakej tretej zaspíte, potom sa zobudíte už o nejakej štvrtej, pol piatej, že zasa to tam je, že chcela som zabudnúť, proste niekde odísť, ale ono to nešlo. A deň za dňom sa krátil, ja som stále nevedela, čo mám vlastne urobiť. A boli aj dni, keď už som vlastne nevládala, som povedala, dobre, idem si to dieťa dať zobrať, veď to je celé hrozné. Som si predstavila všetky tie hadičky a neviem čo. A veľmi mi pomohlo vtedy, keď mi povedal manžel, že, alebo videl, ja som proste nežila celý tento týždeň. On sa vlastne staral o toho staršieho syna, bol ho treba odviesť do škôlky. Chodil aj do práce a mi povedal, že akokoľvek sa rozhodneš, lebo v podstate ty si žena, on není tak nejak veľmi ani duchovne založený, aby mal nejaké výčitky, že z nejakého kresťanského hľadiska, akože, že čo by sa mohlo udieť, povedal mi vlastne vetu, že akokoľvek sa rozhodneš, budem stať pri tebe. A to boli veľmi silné slova, ktoré mi ako veľmi pomohli, že som vedela, že nie som v tom už až tak celkom sama. A to je, ale pri tomto sa pristavím, že to je strašne dôležité. Áno, pretože si myslím, dokonca som presvedčená už teraz, ako vtedy som to teda nevedela, lebo mnoho žien, keď nemá tú podporu u toho partnera, u toho otca svojho dieťaťa, alebo proste u blízkych rodičov, u nejakej rodiny, tak vlastne v tej traume urobia mnohé rozhodnutia bez toho, aby vlastne niekedy zvažovali, lebo tam sa vlastne pridruží tá ďalšia trauma, ten strach, čo bude ďalej so mnou, ako to zvládnem, nezvládnem to.
A toto je veľmi dôležité, keď vás vlastne ten partner podrží, že tá žena nie je na to sama. No, ale všetko vlastne tam nie je len, že čo bude s vami, čo bude s tým chorým, ťažko postihnutým dieťaťom, čo bude s vašim zdravým dieťaťom, ktoré doma máte, zničený život, neviem čo, že toto vlastne to človek to stále takto počúva. A keď dostane, vlastne vy ste mali dvakrát potvrdené tie výsledky. Áno. A ja tu teraz sedím ako žena, ktorá v živote nepodstúpila takéto niečo, ale mám v okolí blízkych ľudí, veľmi blízkych ľudí, ktorí boli pred takýmito rozhodnutiami a niektorí sa rozhodli tak, niektorí onak. Ale my keď sme spolu telefonovali, ja som stále si kladla otázku, včera sme sa o tom s mojím mužom bavili, že my čo by sme robili, ale že úprimne čo by sme robili. A stále nám to prevažovalo tak, že asi by sme tým lekárom verili, že mohlo by tam prísť k nejakému momentu, ale keď mám byť úprimná a čestná, ja neviem. Jednoducho, podľa mňa to bolo veľmi, veľmi jedno ťažké rozhodnutie a klobúk dole. A klobúk dole aj pred vašim manželom. Ďakujem. Ako sa k tomu stávali lekári, že ste sa takto teda... ja som vlastne predbehla, ale z toho to tam už vyplýva, že asi... Áno. Keďže som vlastne, aby som, ako ste by aj hovorili, Martinka, že určite prišlo aj v tom zúfalstve, keď som vedela, vlastne vám nepomôže nič, ani prosby, ani hrozby, ani peniaze. Vlastne ste v tom nejakom rozhodnutí sama, potrebujete niečo urobiť. A boli dni, keď som teda zvažovala, že pôjdem, teda, že ukončím to trápenie, lebo už som nevládala, bola som fyzicky aj psychicky naozaj vyčerpaná na dne. A začala som si vlastne zisťovať, že akým spôsobom v podstate to dieťa, alebo vlastne to dieťa žilo vo mne. Akým spôsobom vlastne mi prišla také vnuknutie, taká intuícia, že akým spôsobom oni urobia tú interrupciu, alebo je rozdiel urobiť interrupciu v prvých troch mesiacoch, keď je vlastne ten plod miniatúrny a keď ste vlastne v polke tehotenstva, vlastne už máte nejaké brúško. Internet vtedy bol vlastne nejak tak v plienkach, nebolo to, čo je dnes, žiaden Google. Ale som sa dostala k informáciám, keď som ja vlastne zistila, že vy ako matka podpíšete po tom týždni reverse a idete do nemocnice a nemôže to dieťa vlastne sa musí narodiť, ako keby narodiť mŕtve. Ale keďže ono je žijúce, v podstate vám podávajú niečo v tej nemocnici, aby to dieťa zomrelo. Vo vás? Áno. A potom sa vyvoláva nejakým spôsobom proste nejaký ten pôrod. Pôrod mŕtvého dieťaťa. Áno. Áno. Ale vlastne, kebyže z humaného hľadiska nemôže sa narodiť a potom by ho oni ako nejakým spôsobom museli usmrtiť. To bolo pre mňa niečo, a ešte teraz mám zimom riavky, a to som si povedala vtedy, že neviem, ako sa to robí dnes, hej, je to už vyše 23 rokov, ale vtedy to vlastne boli takéto informácie. A som si povedala, že dokážem ja s touto myšlienkou žiť do konca života, že vlastne vytúžené štvrté dieťa. Na druhej strane, áno, bolo tu 100% potvrdené genetika, plodová voda, aj z krvi odber, profesor, šéf genetiky v Bratislave. Čiže veríte tým lekárom. Ale niečo vo mne vnútri akože hovorilo, že není to tak. A keďže to už bolo vlastne druhé tehotenstvo, klasické, keďže keď som zvažovala, že to dieťa, akým spôsobom ho už vlastne mi prichádzali tie myšlienky, že čo tam oni s ním budú robiť, a za každým, keď vlastne prišlo také vnuknutie, to dieťa sa začalo hýbať. A tedy mi došlo úplne, že veď predsa ochrnuté dieťa, ktoré vlastne bude vždycky na vozíčku, nemôže robiť pohyby, keďže som už vlastne čakala to druhé dieťa. A tam bolo niečo vtedy vo mne, že toto nedokážem urobiť. Že tam musí byť ešte niečo, to dieťa sa hýbe, čo keď. A ja som vlastne ostala sama proti celému svetu, proti vede, proti všetkému. A priznám sa vlastne, keď toto som rozhodla, ako keby takéto prvé opadlo zo mňa. Najhoršie bolo to rozhodnutie ísť po tom týždni, podpísala som teda ten revers. Logicky sa na mňa všetci dívali, že nie som normálna, kompletná. Viete, ste vysokoškolsky vzdelaná, viete, čo vás čaká. Ale už proste to bolo rozhodnuté, nemohla som nič. Veľmi, veľmi mi pomohol môj gynekolog, keďže vlastne som sa už vtedy veľmi dobre poznala skrz svoje všetky tie gynekologické problémy, aj prvý pôrod.
Bolo to také pekné gesto od neho, keď mi povedal, že Marika, neboj sa. V podstate športovec, profesionálny z neho nebude, ani nejaký majster sveta, ale nemusí to byť zlý človek, veď svoje ľudia ako nejako nízkokvalitní, pretože aj ľudia na vozíku sú múdri a dokáže sa niečo s tým urobiť. Rodila som vlastne v Bratislave na Kramároch, aby sme boli blízko na tej detskej klinike, keby bolo treba niečo akože rýchlo zoperovať. No a v podstate rozhodnutie bolo urobené, už sa nedalo teda ani s tým robiť. Ja už som proste sa nezaoberala tým, že ako som sa rozhodla. Chodiť dokonca na tie aj ultrazvuky do tej poradne bolo nie ľahké, lebo vlastne som mala tú červenú knižku, doškrtanú tehotenskú knižku, keď sa na mňa všetci akože tak, viete, s takým nejakým zvláštnym dešpektom ako keby dívali. Ale ja som potrebovala ísť ďalej, akože ako to dieťa, keď prídem z tej porodnice, však vlastne čas sa blížil, že ja sa potrebujem tomu postaviť aj z očí v oči, nielen prijať rozhodnutie, keď som sa už takto rozhodla, že o to dieťa sa bude treba starať, keď prídem z tej pôrodnice. A keď bude mať proste nejaké tie hadičky, lebo sa nevedelo, kde čo bude mať, nejako ho krmiť deti, keď má pootvárané všetko. Tak som išla za našou pediatričkou, ktorej sme chodievali vlastne so starším synom, a ja som jej povedala, ako som sa rozhodla, však ma videla vlastne s bruchom, že aby mi pomohla nejako nájsť nejakú literatúru, pripraviť sa na to, keďže nemám žiadne medicínske vzdelanie ani zdravotnícke. A potrebovala som vlastne nejako fungovať, že ako sa k tomu postaviť, aby som sa zasa druhýkrát nezosypala, keď uvidím proste to dieťa z pôrodnice. A tam som zažila ďalší veľmi krásny taký prístup lekára. Jednak bol to prvýkrát môj gynekolog a druhýkrát táto úžasná pani pediatrička, keď ona sa vlastne rozplakala. Rozplakala sa, bola to už aj staršia pani, a mi povedala, že mám jej obrovský obdiv, ma objala, že sa jej za celú lekárskú pediatrickú prax toto nestalo, že aby sa niektorá žena teda takto rozhodla. Tak mi sľúbila, že mi vlastne pomôže pozháňať teda v rámci možnosti, lebo väčšinou sú to odborné len knihy, ako lekárske, a ja som sa vlastne na toto, na takéto dieťa, teda sme sa s manželom pripravovali. Bolo to veľmi, nebudem hovoriť, veľmi náročné obdobie, pretože ja som vlastne vtedy už podnikala. Mala som firmu, mala som mladšie dieťa, bývali sme na sídlisku, manžel chodil do práce a vlastne do toho tu celé to všetko. A málo kto pochopí vlastne, čo sa vo mne odohrávalo, lebo za každým ísť, keď som išla na ten ultrazvuk do tej poradne, tak ja to boli hrozné stavy, viete, keď tým ultrazvukom hľadajú, či už niečo našli, nenašli. Až... A čo vám hovorili? Akože oni stále videli poškodené dieťa? Ono to bolo tak, viete, každý už potom zobral, ako vždycky tam prídete, chodievate, ako oni pozrú tá knižka, akože, že čo vás tam čaká, že ste podpísali ten revers. Vždycky sa pozreli na tom ultrazvuku a mi vravili, že čím neskôr, akože teda čím ten nález je menší, tým neskôr ho je vidno. Lebo keď je niečo strašne veľké, tak by to bolo hneď, viete, že tam vidno, že tam chýba kus nejakej chrbtice alebo niečoho. Ale veľmi opatrní boli. To bolo vlastne veľmi pre mňa prekvapivé. Samozrejme, vedeli sme, že to bude chlapec, tej genetiky sa potvrdilo, že to bude aj ten druhý. A bol. Hej? Bol, áno. Toto vyšlo správne. Toto vyšlo správne. Čiže sme vedeli, že vlastne bude chlapec. No a čiže takto sa oni k tomu stávali. Ja som bola vždycky taká stále pokojnejšia som sa ako keby vracala z toho ultrazvuku, lebo keď nič také vážne sa nestalo, ale ani jeden lekár mi nepovedal, že je to OK. Čiže to napätie... Že vyzerá to, že ani takú nejakú, že nádej vám nedali, že mohlo by to byť v poriadku. Taká nádej tam bola, avšak viete, to na tom pozadí, čo všetko vy tam... Čím všetkým som si prešla, tak stále to tam ako na tom pozadí bolo. A ja už som, aby som mohla fungovať, tak ja som to ako keby tak vypla, viete, v tom podvedomí. To je to, vy sa ako keby odpojíte od toho, aby ste mohli fungovať. Lebo by mi to nepreplo, aby som proste to dieťa donosila, ten strašný stres. Že vlastne počkáte na tú situáciu toho pôrodu a potom vlastne uvidíte, s akým, prepačte, materiálom, výsledkom idete pracovať. Áno, áno. A to bolo také, že ja som si povedala v podstate,
ako sa mnohé ženy byte, že boja pôrodu a čo. Tým, že ja som bola fokusovaná na úplne iné veci, či nebude treba, viete, zoperovať chrbticu, alebo proste čo všetko tam bude, či mu podnebie nebude chýbať, alebo ja neviem, aká časť. Pre mňa bol ten pôrod ako keby, viete, že nič, ani žiaden strach, som si povedala, že to odrodím, aj keby ma dole hlavou zavesili. Ako mojim prianím jediným bolo vlastne, aby to dieťa bolo čo najviac zdravé. Mm. A prišiel deň D, bolo to v apríli, a ten porod prebehol neskutočne rýchlo. V podstate od toho, ako mi otiekla plodová voda, on sa narodil pred Veľkou nocou. Mm. A za 2 hodiny proste som odrodila. Na Veľký piatok? Nie, v stredu. V stredu. Mala som mať termín veľkonočnú nedeľu. Mm. A bolo to v stredu po obede, čiže 4 dní skôr. Bola strašná zápcha, lebo viete, začínaš od štvrtka prázdniny, všetko sa hnalo z Bratislavy preč a to bolo večer o 5:00, čiže prísť na tie kramáre, to bolo ako... To bol teda dobrý záhul, manžel ma viezol, takže ja neviem ani, ako sme sa tam dostali. Rýchlo, rýchlo, lebo to bola taká rýchlovka, prišli pre mňa vlastne hore tam. Rýchlovka to bola. Ja som za celý ten pôrod, ja som nevydala hláska. Tým, že to bolo také spontánne, viete, úplne na iné veci som sa fokusovala, ešte tie sestričky, čo tam nevedeli, tak bola taká srandička, že tak aj tam žartovali, že wow, pani Macka Ničová, že takéto rodičky by sme tu chceli, a videli, že teda druhý chlapec, že môžete si prísť do roka o rok pre dceru. Ja som vlastne ani hláska nevydala. No a to dieťa sa narodilo zdravé. Prišiel k porodu aj ten môj gynekolog, bol pri porode aj manžel, strihal mu pupočnú šnúru. A gynekolog schválne, to bolo úžasné, že on nehovoril nič tým pediatrom, povedal, nejdem im nič hovoriť schválne, aby som, viete, neprojektoval niečo. Že nechám to na nich, nech to oni zistia. Mali sa narodil večer pred 6:00 a v podstate, ak mu tam hneď ako vybrali, ako sa narodil, tak jak merajú tie Apgarové skóre, že Apgarové skóre 10. To bola prvá vec, keď mi povedal ten môj gynekolog, akože Marika, úžasné, odrodil som 10 000 detí, proste v Bratislavskej Kramere, obrovská klinika. Po mne sú stále zimomriavky. A udiala sa tam taká zvláštna vec. Oni ako ho vlastne odpojili, ten mladší vlastne začal, on začal cíkať. Ešte jak sme boli odstrihnutí, a teda neodstrihnutí. A on mi povedal v podstate, že Marika, nechcem do toho zasahovať, ale keď novorodenec hneď po pôrode cíka, je to znak extra zdravého jedinca. Noc bola náročná, lebo viete, na jednej strane cítite tú obrovskú vďačnosť, ale stále na tom pozadí je také, či niečo nenajdu, akože, že vám prinesú, viete, tí pediatri, keď ho zobrali, neonatológovia, že či predsa niečo nebude, a celý ten pobyt v tej nemocnici bol akože... stres. Pustili nás na veľkonočný pondelok. Ja som bola teda najšťastnejšia matka za tých 5 dní, keď ho vlastne, že mu nič nebolo, keď sme si ho priniesli domov. A viete, tak na takom tom pozadí, akože jednak vďačnosť, radosť, ale stále to, čo som prežila, ono tam na tom pozadí bolo. Čo boli vlastne ako keby také dôsledky toho stresu, lebo akokoľvek som sa nejakým spôsobom snažila, viete, na to nemyslieť, ono sa nedalo, toto dieťa je súčasť vás. Ten syn, on bol, to bolo také, jak to vravala aj moja svokra, keď chodievala, veľmi plané dieťa. Akože revával, ale tak revával, my sme bývali v byte ešte vtedy. My sme mali naozaj strach, že nás susedia udajú, že týrame dieťa. Ja som ho veľmi dlho kojila, pretože ten stres, on mal taký ten strach, viete, v podstate nedávali mu šancu ani lekári. Ja som bola vlastne jediný človek, keď cítil vlastne to prepojenie so mnou, čiže on otvoril oči a reval. Pre nič, za nič, my sme nevedeli, či mu niečo je. On bol zdravý, nič mu nebolo. Ja som chodievala s takými voľnými košelami. Ja som, jak taká, môžem to myslím povedať, není to žiadna úražka, jak taká araňa, lebo kdekoľvek sme boli v meste na obrubníku, jediné, čo pomáhalo vlastne kojiť, priložiť si ho, aby cítil vlastne to, tú moju blízkosť. Tie 2 roky boli také náročné, teda na tú psychiku, lebo on, hovorím, revával, podraždený bol, málo spával, ale ja som vlastne vďaka tomu veľmi dlho kojila. A prešli 2 roky a naozaj ako keby vlastne utiel prútikom v priebehu nejakého týždňa, 2, po tých naozaj narodeninách dvojročných, všetko zmizlo.
A on začal akože úplne krásne, nádherné dieťa v škôlke. Obľúbený, mal rád veľmi zvieratka. A to bolo také, také slniečko. A stále som mala takú, tu viete, tú, taký ten strach, koľkokrát, keď sme išli aj po tom sídlisku a keď som si všímala, ako keby ku mne prichádzali, stretávala som mamičky, alebo aj v meste, keď sme boli, ktoré tlačili, povedzme, invalidný vozík. Alebo proste to dieťa bolo, videla som, boli tam či už nejaký dávni, to je vlastne ten opak k tomu, keď majú tie výsledky zlé, že je vlastne mentálne poškodenie oproti tomu fyzickému. A to bolo také, v noci sa mi často snívalo vlastne s takýmito deťmi, lebo to sa ešte potrebovalo vlastne všeličo z toho podvedomia vyplaviť. A keď po tých 2 rokoch naozaj vlastne mu nič nebolo, a ešte by som rada dodala, hej, keď povedali dieťa, ktoré nebude nikdy chodiť, ten mladší syn mal 10 mesiacov, keď urobil prvý krok. Čiže ani nie rok začal vlastne chodiť. Začal skoro rozprávať. Čiže to bolo niečo, že wow, ako dieťa, ktoré nikdy nemalo chodiť. A mne to nedalo, vlastne on bol, neviem, či mal rok a pol alebo 2 roky, ja som sa vybrala predsa len na tie kramáre, lebo som mala taký ten pocit, že tak som sucitila, keď som videla niektoré tie matky, ja som mala, tu viete, tá bolesť, takéto sucitenie s nimi, lebo som si prešla celým tým všetkým, že čo asi prežívajú. A nedalo mi, lebo som, ako viete, pátrala, tá radosť prešla, že ako je to možné? Ako je toto možné, že máte 100% potvrdenie teda z tej genetiky, z plodovej vody a to dieťa je zdravé, že ako to je. A tým, že som si prežila taký nejaký ten ako keby nesúcit z tej genetiky, ja som sa vybrala za tým profesorom a išla som sa ho opýtať. Jasné, že si ma už nepamätal, veď kvantum žien za tie 2 roky mu prešlo rukami. Či si vie predstaviť, ako, alebo aby mi vysvetlil, ako je možné to, čo sa stalo. Že ja som mala potvrdené teda z plodovej vody, že ma posielali teda na to prerušenie toho tehotenstva a mám zdravé dieťa. Krásne, zdravé, nádherného druhého syna a že mnohé ženy vlastne toto nemajú. Že čo sa stalo? Či tam bolo vlastne, lebo mi teda vychádzali mi len 2 veci, že buď to ako mohli zameniť výsledky, lebo vtedy, keď nám robili ten odber plodovej vody, nás tam bolo možno 5 alebo 6 žien, ale jasne, presne to odoberali, lepili tam tie skúmavky, tak mi povedala, že neexistuje, táto možnosť tu nie je, alebo si na to dávajú pozor. A myslím si, že dávali si akože naozaj ten pozor, ale tak všeličo sa, hej, že môže sa udiať. Ako... A potom druhá možnosť je, čo? Stal sa zázrak, že výsledky boli takéto a dieťa sa narodilo zdravé. Potrebujem sa nadýchnuť úplne, lebo vidím, jak to stále so mnou pracuje. Napíte sa vody, Marika. Ďakujem. Ja už som sa poplakala, vreckovky sme si dali ďaleko. Tak to nejak vstrebem do pokožky. A nevedel mi odpovedať. On ostal zaskočený, lebo vlastne ma nečakal. Nečakal, že niekto takto príde a ja som vlastne mu povedala, že som mala potrebu prísť v mene mnohých žien. Možno sú to stovky, možno sú to aj tisícky, ktoré sa rozhodli pre niečo také, lebo boli v strese, boli v traume. A som povedala, že možno mnohé z nich, tie deti boli zdravé, plnohodnotné, vytúžené, vymodlené a skončili niekde proste potratené, teda nenarodené, nie živé. A už sa nikto nezaujíma, čo tie ženy zažívajú a akú traumu majú a čo všetko ako ich sprevádza a možno aj tých ich partnerov, lebo v podstate už sa viacej o tom nehovorí. A iba som mu pripomenula, že veľmi veľkú bolesť som zažívala a že som možno pre nich, pre nich sú to vlastne tie ženy ako keby len čísla, že mi tam chýbala taká tá nejaká empatia, lebo tá žena nevie, ani ja som nevedela. Nie každá žena má silu, nie každá žena má zázemie od partnera, nie každá je rovnako, čo ja viem, tebárs inteligentná, nevie si niečo dohľadať, čokoľvek, bez ohľadu na to, akože tam mi chýbal nejaký taký ten, taká tá podpora, čo by sa asi s tým dalo robiť. A som mu teda apelovala na neho, že nie je dobre sa zahrávať ako, alebo nejako sa hrať na toho Boha, keď nevedia vysvetliť, čo sa môže akože stať.
a že to dieťa je vlastne, sa narodí aj zdravé. Čo povedal? Nič. Nebol schopný povedať nič. Myslím si, že som ho prekvapila. Ja som nebola ani agresívna, ani útočná. Ja som rozprávala s veľkým súcitom, lebo sa mi stále to bolo krátko, viete, možno rok a pol, dva. Stále to bolo veľmi citlivé ešte vtedy, aj teraz. Dieťa ešte stále vrieskalo, bolo ano, vrieskané. Áno, áno, áno. Čiže ale bolo zdravé, chodilo, behalo, viete, na po pieskoviskách, po sedlisku, keď sme chodievali. Ja som bola šťastná. Ale som mala vlastne potrebu ako toto povedať, že ten stres, tú traumu, čo sme zažívali. No nevedel sa vyjadriť, lebo som ho zaskočila, viete, no zázrak? Nie. Som vlastne ako keby poprela tú teóriu. Čo som, nebolo to môjim zámerom. Určite vôbec nie ako popierať, lebo sama som si to nevedela vysvetliť, lebo naozaj tí lekári, ja gynekolog, tá pediatrička, všetci boli akože úžasní. No a príbeh pokračoval vlastne takto ďalej, že on od malička mal rád teda tie zvieratka a od malinka bol športovec. Akože, ja neviem, ešte v škôlke bol rád začal, chodil tancovať, plávať úplne, keď nastúpil do prvej triedy. Čiže bol, mal chodiť už na dvojfázové tréningy v plávanie. Čiže akého športu sa chytil, toto mu vlastne išlo. Robil breakdance, potom robil workouty. A potom začal vlastne robiť trojboj a chcela by som povedať, že ten, ktorý vlastne mal byť ochrnutý a nie športovec, tak je majster Slovenska v trojboji a druhý v Európe. Takže toto na margo toho akože športovca. A čo sa udialo vlastne ešte aj ďalej, že taký paradox, on od malička vlastne túžil byť nejakým, lakalo ho nejak medicína. Tak najprv akože veterinár, ak bol maličký, potom, že bude pediater. A už keď bol v poslednom ročníku vlastne na gymnáziu, tak rozhodoval sa vlastne dať si tú prihlášku, nedať si tú prihlášku. A viem, že boli zasa boli Vianoce, vždy tam také silné milníky, dokonca februára sa podávajú prihlášky. Takže áno, nie, lebo všetci spolužiaci už sa predtým učili, chodili akože na nejaké tie doučovania. Tak som hovorila, že prosím ťa pekne, tak si aspoň tú prihlášku daj a začni ako nejakým takým spôsobom viacej na sebe makať, nejaké skripta si kúp, keď chceš, veď keď si nedáš, tak sa tam ťažko dostaneš. Tak on sa vlastne vtedy tak definitívne rozhodol, že áno. A odtedy sa vlastne až začal učiť. Čiže to som chcela povedať, že sa nechodieval nejaké tie 2 roky na nejaké tie fakulty, kde sa špeciálne pripravuje. Jedine chémiu od nového roka proste do toho júna, keď sú tie prijímačky. A chcem povedať, že on bol prijatý na 2 fakulty, bol prijatý aj do Prahy a tu v Bratislave úplne na vrchole rebríčka. Ako? Na plný počet. Áno, malinko mu akože chýbalo úplne medzi top tými spolužiakmi, keďže tam sa neviem koľko x tisíca hlásilo na tú Univerzitu Komenského. Takže on bol takto prijatý bez nejakých akože ťažkých príprav a dokonca spolužiaci, ktorí aj chodievali, tak niektorí ani nespravili skúšky. A pritom nebol akože celé štúdium ako kebyže čistý jednotkár. Skrátka, čoho sa chytí, tomu ide. Tak. A teraz vlastne už skončil, keďže je jún, už má za sebou 4. ročník úspešne a tie známky mu takto idú úplne, že jasné, treba sa učiť, lebo to není takto, že... Dúfam, že sa teraz nebude hnevať, lebo však aj ja mám synov a keď ich potom takto nejako spomínam, hlavne keď ich vychvaľujem, tak prídu, že mami, prosím ťa, to si musela a to na čo? To ja nechcem toto, tak... Ale povedzte, Marika, on vlastne asi vie, nedozvie sa to teraz z tohto videa, aký bol jeho príbeh. Áno, vie. Kedy ste mu to povedali? Viete čo, keď mal... Možno už keď bol v takej puberte, keď viacej tak vnímal veci, keď bol ten športovec, sme mali s manželom potrebu mu povedať, že za akých okolností v podstate prišiel na svet, keď vlastne začal viac také k tej medicíne, ho lákalo a som vravela, že tam je taký nejaký ako keby ten paradox, že v podstate lekári boli tí, ktorí mu nedávali šancu, že sa tu možno nenarodí. A on sa rozhodol v podstate pre lekárske povolanie. A čo je ešte taký ďalší paradox, keďže on športuje, tancoval, už aj urobil si trénerský kurz, čiže robí ešte aj osobného trénera, popri tom si zarába. A chce študovať, chce byť ortopedom. Čiže to pohybové ústrojenstvo a aj tomu sa venuje. Čiže takýmto rôznym tým cvičiacím technikám,
ortopedickým zákrokom. Takže toto je jeho takáto veľká vášeň. A v podstate majú veľmi dobrý vzťah aj so starším synom, čiže aby som nehovorila len o tom mladšom. Čiže starší chcem vyzdvihnúť aj toho staršieho syna, ktorý je takisto veľmi, veľmi šikovný a veľmi, veľmi múdry. Čiže obidvaja to, že sme mali v rodine takýto príbeh, nám ukázalo vlastne s manželom pozrieť sa na život ináč. Akože, že tí deti sú dar, sú naši učitelia, ktorí nás prišli tu mnohé veci učiť. Hmm. A starší syn bol dobrý, veľký brat? Áno, medzi nimi je vlastne 6 rokov rozdiel, tak tam bolo vidno už ten rozdiel, pretože aj ten starší sa narodil až po 4 rokoch manželstva, čiže bol tam taký ten jedináčik, viete, až 6 rokov, keď bol len sám a po 4 rokoch, takže tie prvé 2 roky boli, si myslím, že aj dosť náročné, lebo tomu menšiemu sa bolo treba venovať, keďže v kuse revával, strese bol, tak bolo tam, možno, že aj má nejaké také výčitky, že viacej som bola možno upnutá na toho mladšieho, lebo stále tam bol na tom pozadí nejaký strach. Či niečo, akože taká možno až úzkostlivosť. A neviem, možno mal pocit, že sme sa mu menej venovali, ale on bol vlastne 6 rokov stále jedináčik. Čiže verím, že teraz je už krásne dospelý, možno budúci mesiac má 29 rokov. Tak verím, že si je vedomý toho, že je rovnako a bol rovnako milovaný. Keď vás takto počúvam, tak vlastne to, čo hovoríte, je tak neuveriteľne krásny ľudský príbeh. Podľa mňa sa to musí dotknúť každého človeka. A to, čo sme sa vlastne ešte chceli rozprávať a dať do tohto rozhovoru, je práve to, že niektorí ľudia, ktorí sa rozhodli inak a aj nechcem, aby z tohto rozhovoru vyplynulo, že všetko testovanie u lekára je zlé a nie je presné. Bože chráň. To nemá byť účel tohto rozhovoru. Nie. Ani náhodou. A tie ženy, matky, ale aj otcovia, alebo na toto sa tu dosť často zabúda, že keď dostane žena takýto verdikt a rozhodne sa ukončiť to tehotenstvo, je tam ešte aj ten otec a ten to môže prežívať inak. A často sa potom stáva, že takéto páry sa dokonca aj boja mať ďalšie dieťa a bojí sa ten muž. Takže je v nich tak veľký stres, že nevedia s tým ako pracovať. A vy v tej svojej praxi vás ten život tak nejak inak posunul. Vy ste, myslím, z ekonomky. Áno. Sa pretransformovali na iné povolanie a vy sa vlastne venujete dosť veľa práve aj ženám a takému coachingu, mentoringu, alebo ja neviem, ako to vám nazvať. Riešite so ženami aj práve takéto traumy rôzne? Áno. Ja som vlastne... Život ma vlastne si ma vybral niekde posunúť ďalej. Toto bol taký ten začiatok. Ja som v roku 2016 vlastne začala študovať spirituálnu školu, ale vlastne takto to podvedomie. Čo s nami robia emócie, keď ostanú v tele potlačené, že vznikajú z toho rôzne choroby, či už fyzické, alebo aj mentálne. Práve takéto nespracované informácie. Naučila som sa nádherné techniky a po 4 rokoch vyštudovania tejto školy, to bolo v Kalifornii, nás vybrali 14 z celého sveta. My sme boli 3 mesiace v horách. Hora, kde sme pracovali s týmito technikami a to by som chcela vlastne aj povedať, že mne po tých 3 mesiacoch tej intenzívnej práce mne odišli všetky cysty, polypy, myomy. Mali ste nejaké, hej? Áno, mala som ich veľa. Veľa gynekologických problémov a mne vlastne lekári už chceli predtým, v podstate máte odrodené 2 deti, tak mi chceli vybrať maternicu. Už ste asi mali aj vek, nie? Áno, to už koľko? Bolo dávno po 40-ke, 45, 6. Oni to tak povedia, že veď však... Áno, na čo si to tam pestujete? Ako, nebol to ten môj gynekolog, bol to iný. A ako, ja rozumiem, lebo je veľmi veľa akože, záťaží, problémov, čiže niekedy ako, riešia to radikálne. Robia najlepšie, čo vedia. Ako v pohode. A ja som tiež zasa, keďže už som mala tie skúsenosti, som sa potrebovala niekde posunúť. Čiže samozrejme, že som odmietla tieto veci, lebo viem, že všetko má svoj význam pre niečo. A mne po tých 3 mesiacoch všetky tieto cysty, polypy a myomy odišli.
A ja som vlastne vedela, že toto je začiatok mojej cesty. To som sa vrátila, to bolo v roku 2019, na jeseň, po tých 3 mesiacoch. A v podstate ten istý gynekolog, keď som sa vrátila, po pol roku som išla na prehliadku, tak ten istý lekár mi vlastne povedal, wow, vy fungujete jak hodinky, vy presne ovulujete, váš cyklus ma môže zavidieť aj niektorá 30-ročná, ktorá má problémy s otehotnením. Viete, a tedy akože zasa sa mi len niečo potvrdilo, že niekde sme len také nejaké čísielko a tiež sa nevedelo vysvetliť, že ako je to možné. Zázrak, vy ste vlastne žena zázrakov tu. Áno, áno, čiže asi áno. A vtedy som vedela, že existujú aj nejaké iné spôsoby, také holistické. A napriek tomu, že uznávam lekárov, nemôžeme povedať, že lekárov nepotrebujeme, pretože sú veľmi dôležití. Veď ako by som trebárs vtedy si poradila s niektorými vecami, keď potrebujeme niečo vyoperovať alebo zlomí sa nám noha, tak asi nebudeme len meditovať. Ale vtedy sa vo mne vlastne niečo, akože nastalo také ďalšie rozhodnutie, keď som sa rozhodla odísť z biznisu a robiť všetky tieto rôzne, tieto techniky, venovať sa tomu. Lenže do toho prišlo v podstate obdobie korony, keď sa nedalo, bola som vlastne zatvorená v dome, nikde sa nesmelo chodiť. A ja som pomedzi to, som chcela vlastne viacej na sebe pracovať, nielen z toho holistického hľadiska. Ja som ešte, zaujímala ma, ako funguje to naše podvedomie, tie traumy. Tak ja som ešte vyštudovala neurolingvistické programovanie. Som chodievala do Prahy, som teraz vlastne k jednému Holandianovi, holistickému lektorovi. To je tá metóda NLP. Áno, NLP. Áno. A taká tá holistická, áno. Čiže vlastne keď sa pracuje, čiže aj také tie iné techniky, aby boli uchopené tak aj ako nielen sťaby, ako keby že spirituálne technikami, ale vlastne aj tými inými. A neskutočne ma to bavilo, čiže som vlastne medzinárodne certifikovaná aj tá koučka. A venujem sa hlavne teda ako keby tým ženám, tým, že som sama prešla. Čiže odišla som komplet z biznisu, akože zo všetkého. A to som chcela povedať, že aby som sa vrátila možno aj k tomu, že sa muži nechcú mať deti. Toto bol vlastne aj náš prípad, aby som bola úprimná. Potom mimo maternicovom, keď to bolo veľmi ťažké, som bola 3 hodiny na stole a kde som skoro zomrela, môj manžel už nechcel mať viacej detí, lebo vlastne prvé ste potratili, druhé sa narodilo, to je v poriadku, áno, to je ten 29-ročný. Potom ste mali to mimo maternicové. Áno. Kde ste skoro zomreli. Áno, povedala, a potom ste prišli s takýmto, že áno. Som tehotná. Áno, a to len kvôli tomu som otehotnila, lebo manžel už povedal, že už ja viacej do toho nechcem ísť, už mi to vlastne stačilo. Dobre, že máme jedno živé, zdravé dieťa, akože čo špekuluješ. Čiže to bolo také pre mňa, akože fajn. Najprv som také, bola som v tom egu, hej, že prečo a ja chcem a nie. Ale keď som sa zasa odovzdala, akože vzdala som tú myšlienku, že som prijala, OK, lebo my keď s niečím bojujeme, my to vlastne priťahujeme. Čiže keď som prijala túto situáciu, OK, tak asi viacej detí mať nebudem, vďaka Bohu za to jedno zdravé, tak ono sa to takto podarilo. Čiže to nebolo plánované, dobrovoľne by môj manžel akože do toho stalo tak nešiel. Stalo sa, ale ešte tam prišla vlastne taká tá extra silná skúška vlastne s tým druhým synom. No a veľmi veľa rozumiem, pretože tí muži, na nich sa zabúda. Muži sú vlastne tak ináč u nás aj vychovávaní, že o emóciách sa málo hovorí, potlačia v sebe tie veci a logicky majú ten strach, ako nechcú zlyhať. Je to aj kvôli tomu, dnes ako koučka už viem, pretože žena je viacej emočná a keď sa niečo udeje, muži nevedia udržať tie ženské emócie. Žena proste plače, kričí, my sme cyklické, máme počas nášho obdobia vlastne 4 cykly, my sme 4 druhy žien za ten mesiac. To našich mužov neučili a on muž ako keby nevie s tým. On chce byť ten silný, nevie, čo má s tým robiť a preto to oni ako keby v sebe potlačia, udusia a nechcú s tým pracovať. A logicky tam ten strach na tej úrovni vlastne je. A aj ženy. Mnohé vlastne, keďže boli v tej situácii, rozhodli sa tak, ako najlepšie vedeli. Že je dôležité odpustiť si, zase sú po mne zimomrielky, alebo tiež to bolo také dlhodobé, mnohokrát my sme s tou výchovou, tam môže byť často, akože, a často je taká tá morálna, že som odišla na potrat, mnohokrát je tam možno takéto silné tie výčitky, aj tie kresťanské, že sme zlyhali a nevieme si odpustiť. Lenže tie nízke energie, strach, hnev, zúfalstvo
alebo proste hanba, vina, to je tá nízka špirála emócií, ktoré sa vlastne ukladajú v tele a spôsobujú nám vlastne tie potlačené traumy, tie rôzne choroby. A tie choroby, inak ja sa, Marika, čudujem, že v tej atmosfére, v tom, čo... Teraz som počúvala jeden veľmi zaujímavý rozhovor s jedným profesorom zo zahraničia, ale teda on sa narodil na Slovensku, vypadlo mi meno. Robila ten rozhovor Helena Neumannová, vyhľadajte si, to veľmi zaujímavé o prenatálnom živote dieťaťa, o tom, že vlastne čo sa všetko deje. Nájdete to na kanáli Radio Univerzum u Martiny Kocianovej, je to celkom čerstvý rozhovor. Ospravedlňujem sa, že som zabudla meno toho pána profesora, kde on vlastne rozpráva, aké to je, čo všetko vlastne na to vplýva, ako sa to na nás podpisuje. A teraz ja keď si predstavím, že ten váš syn, tie diagnózy, to prežívanie, tí lekári, to, ako sa ku vám chovali, skrátka vlastne všetko to naokolo, to, čo tomu predchádzalo, tie vaše strachy, potrat, mimo maternicové tehotenstvo, že ten váš syn musí byť, že neuveriteľný bojovník a zároveň musí mať veľmi silné poslanie. Prečo má byť jednoducho na tejto planete Zem? Tak ja si to tiež myslím, dokonca som o tom presvedčená, lebo všetky tie veci sa dejú pre niečo. My tu máme nejaké to poslanie. A práve preto som sa vlastne aj, keď študujem tieto holistické veci a pracujem aj s tými ženami, tak ako ste vraveli, že všetko sa nám odohráva. Veľmi dôležité je to obdobie tých prvých 7 rokov, kde sa všetko na nás nabaluje, ale logicky aj to prenatálne obdobie. Čiže mnohé traumy máme, plne to sa potom ten strach a nejaké tie úzkosti sa na nás prenesú, čiže aj keď sme v prenatálnom období a dokonca sú... traumy, alebo proste všetky tie strachy a všetky tie negatívne veci, ktoré môžeme dostať z rodovej línie, lebo niekde a dokonca až 7 generácií sa dozadu, funguje to v našej DNA. A na to sú aj techniky, ktoré vlastne s nimi pracujem, aby sme dokázali tieto veci uvoľniť. A to nám vlastne vždycky povie to podvedomie, keď ten človek chce, dovolí si to ísť do toho, není to nič akože žiadne tragické, ale by sme si ani neverili, koľko vecí je vlastne aj z podvedomia tých našich starých mám. Lebo keď si zoberieme, že kedysi, nevieme koľko generácií, bola krutá doba, tam nebola láska, bola vojna, znasilňovalo sa, tie ženy vlastne nechceli tie deti, alebo všelijakým takým rôznym spôsobom možno išli k tým potratom, alebo čokoľvek ich znasilňovali a majú v sebe silno potlačené a potom to ako keby odozali, alebo manžel ju nechal, alebo ju týral, kedysi keď ostala žena sama, opustená, dneska je rozvod bežná vec. Tak tie traumy majú v sebe a nejakým ako keby na nevedomej úrovni, hej, alebo nechcú, oni odovzdávajú tým dcerám alebo tým synom, hej, že je zlé mať toto a toto, muži sú... čo ja viem, neverní, muži sú alkoholici, ženy sú fľandri, hej, keď niekoho nejaká opustila a my ani nevieme a proste tie podvedomé vzorce už idú s nami a my potom vibrujeme na nejakej, lebo tie emócie majú nejakú vibračnú škálu a my na tom vibrujeme a potom si priťahujeme takýchto partnerov do života. A toto by bola ale zaujímavá téma na niekedy inokedy. Áno, určite to nechcem. Akože to nejde o to, že nechcem, len ideme už dosť dlho a je to taká téma, to, čo ste teraz vlastne otvorili, že to si zaslúži viac priestoru. Čiže nechcela som vás teraz nejak že uťať, že stretli sme sa kvôli niečomu inému a čo to vy rozprávate. Nie, je to veľmi podstatné a je to vlastne aj súčasť toho vášho príbehu a vás samotnej. A ja vždy zvyknem robiť také, že reklamné okienko, tak keď ľudí zaujalo to, čo hovoríte, lebo vlastne vy máte čo povedať a pomôcť nielen týmto príbehom, ale možno, že aj nejakou tou ďalšou expertízou, ktorú vlastne máte na základe vášho života, ale aj vzdelania. Povedzte, kde vás ľudia nájdu. Nájdu ma aj na Facebooku, nájdu ma na Instagrame, mám svoju webovú stránku. To povedzme. Môžem? Lebo odtiaľ už sa dostanú všade. Odtiaľ to sú všetky tie techniky, normálne www.marikamackanicova, všetko spolu.sk. Čiže www.marikamackanicova.sk, dám to aj do titulku a aj do opisu videa, tam si to nájdete, aby ste, keď vás to zaujalo, prípadne chcete sa v niečom možno poradiť, alebo len zveriť, možno máte podobný príbeh, ktorý sa vám stal, alebo možno ste vy dnes dospelý človek, ktorý nemal žiť a možno sa budete chcieť s Merkou o tom porozprávať, tak nech vám je toto umožnené a otvorené.
Kľudne mi môžu napísať aj cez Facebook, alebo normálne som pod takým istým menom, som Marika Mackaníková, aj na Facebooku. Na tom webe nájdu asi aj kontakty na tie sociálne siete. Asi tam. Aj tam, to alebo je. Aj, áno, no, áno. Tým pádom, preto vždy je najlepšie dať ten kontakt na tú webovú stránku. Marika, no, je ešte niečo, čo sme, lebo ja som tie dosky aj zatvorila, alebo vlastne neviem, čo som si to tu pripravila. Mám tu takú otázku, je ešte niečo, čo sme nespomenuli? A chcete, alebo váš nejaký záverečný odkaz, niečo, čo tu nezaznelo? Ja cítim obrovskú vďačnosť za všetko, čo sa mi v živote udialo. Boli to veľmi náročné chvíle, ale cez toto všetko som sa posunula tam, kde som vlastne dnes. A dokážem, vlastne robím veci, ktoré ma neskutočne bavia. Mm. A dlho som pracovala vlastne len s tými ženami, lebo my sme mali mnohokrát, hovorím, potlačené tie emócie, ale som otvorená vlastne pracovať aj s mužmi, lebo na tých sa zabúda. A je to dôležité vedieť si odpustiť, vedieť to spracovať, nepotlačať to v sebe, lebo z toho vznikajú ešte väčšie traumy a rôzne choroby. Čiže v danej chvíli som chcela povedať, že my sa vždycky vyvíjame, v každom období sme na nejakej úrovni vedomia a vždy robíme najlepšie, ako vieme. Ešte, prepáčte, mi napadla taká otázka, že stáva sa vám, že sa vám sníva a že stojíte znova a opäť pred tým rozhodnutím, alebo kedy sa vám to podarilo nejakým spôsobom akoby zastaviť? Viete čo, dlho som nebola schopná rozprávať. Keď som len začala, tak už som mala vlastne, jak sa hovorí, tú guču v krku. Asi tak vlastne, keď sme potrebovali tomu synovi vlastne povedať ten príbeh. Možno keď mal nejakých 15 rokov, keď to dlho išlo. A lebo som stále, mne sa tak ako, ani sa mi nesnívalo, že idem teda na nejaké to, na ten zákrok, lebo ja som sa rozhodla, že nejdem, ale mne neskutočne veľa chodilo v sne a stretávala som proste rôzne články, týrané dieťa, odhodené dieťa, proste potraty a takéto veci, to boli také tie nespracované moje situácie. A potom to vlastne už nejakým spôsobom odišlo. Mm-hmm. Takže toto bude teraz možno pekný záver odo mňa pre vás cez to, čo povedala Marika, že niekedy potrebujeme zo seba vlastne len dostať tú informáciu von. Že vlastne vy, keď ste už išli s tou pravdou, keď ste to povedali tomu synovi, tak vám vlastne odľahlo. Áno. A niekedy aj toto je liečivé. Áno. A prijal to veľmi, akože veľmi úžasne. A dokonca, čo bolo také zvláštne, myslím si, že nás to aj tak viacej prepojilo. On má, ako, myslím si, že má veľmi vzácne akože nejaké schopnosti tiež. Lebo nič sa nedieje len tak. On mi vlastne vravel, že mamka, ja, alebo niekedy sa mu tak udeje, že mal také ako keby to deja vu, že si presne pamätá ako také len záblesky, keď bol v tej maternici, čiže to by som aj potvrdila, že existuje život v maternici, akože to, čo veľmi vnímame, že ako keby mal nejaký ten strach, keď pláče, odchádza, keď som mala možno tie prežitky, alebo keď som sa bola už blízko toho rozhodnutia, že pôjdem teda ukončiť to tehotenstvo, a on vravel, že tak bol taký maličký, že sa mu sníva, že on tými malými, ako keby tými nožičkami, ručičkami, že tam má pocit, že hýbal, kopal, maminka, ja som tu, nedaj si ma zobrať. Tak mne už padá slza druhýkrát v tomto rozhovore. Marika, ja veľmi pekne ďakujem za váš príbeh, za to, že ste sa podelili, za to, že sme si tu mohli urobiť tento priestor u vás, a želám vášmu synovi, aby sa mu darilo, a podľa mňa z neho bude veľmi dobrý a veľmi empatický lekár, ktorý bude dávať priestor aj veciam, ktoré sú medzi nebom a zemou, lebo už v Biblii a všade sa hovorilo, že viera ho uzdravila, že sú takéto veci. Prešli po mne zimomriavky, áno, to bolo to, keď sa ma mnohí pýtali, že čo mi dávalo tú silu, tá viera. Taká tá skutočná viera v Boha, že nie sme tu sami, koľkokrát my sa utiekame k niekomu inému, nevieme čo za tým, ale takéto skutočné, akože, že sme držaní, že naozaj potrebujeme to odovzdať. Prijať niečo, čo je, lebo proti čomu bojujeme, nejde. Ale keď som to prijala, zrazu sa tie veci začali diať. Tak nech sa tak deje aj naďalej.
Veľmi pekne ďakujem ešte raz. Želám veľa zdravíčka, nech sa vám darí aj vo vašej rodine, ale aj v rámci toho, čomu sa venujete, aby ste vedeli pomáhať ešte ďalším ľuďom. Ďakujem vám, Martinka. A vám, milí moji priatelia, sledovatelia, veľmi pekne ďakujem, keď ste sa dopočúvali a dopozerali až do tohto momentu. Som veľmi rada, že vás rozhovory v rámci podcastu Odznova bavia. Mňa to baví veľmi, ale to vy už veľmi dobre viete, to vám nemusím opakovať. Otvorila som aj možnosti podpory podcastu na herohero.co/odznova. Takže ak chcete pozerať bez reklamy a o niečo skôr, ako sú rozhovory uverejnené na YouTube, tak nech sa páči, je to možné. A ďakujem aj všetkým tým, ktorí so mnou virtuálne kávičkujete. Táto podpora je možná tak ako doteraz na kofi.com. Prípadne, keď sa neviete zorientovať, napíšte mi na valachova@40plus.sk a ja vám veľmi rada poskytnem informácie, ako sa to dá. A to je pre túto chvíľu, hádam, odo mňa všetko. Želám vám krásne dni, správne rozhodnutia a veľa zdravia.